Takže vedľa mňa stojí Miroslav Škada, jeden z našich medailistov. Takto som tá Zuzany, skončila si na 3. mieste vo svojej kategórii. Čo mi vieš povedať na svoju konkurenciu a ako by si vlastne hodnotil celé to šampionát? No, šampionát hodnotím veľmi dobre, keďže som síce prvýkrát, neviem ako to beží, ale sa mi to zdá, že je to veľmi dobre zorganizované a prostredie a celkovo, akože ja mám z toho veľký zážitok. A čo sa týka konkurencie, konečne som si vyskúšal teda stať v nejakom vyššom leveli ako doma na Slovensku a pocítiť, že treba na sebe makať, že Európa je Európa a Slovensko je Slovensko a potom som momentálne túžil si to vyskúšať, takže sa mi to splnilo. Super, my tešia, tak raz gratulujeme. Ďakujem. Čo sa týka vlastne tvojich budúcich plánov tento rok ešte? A tento rok už je prestávka, mám nejaké veci doma rozbehnuté v rodine, čo musím dotiahnuť do konca a ak zdravie bude slúžiť, tak by sme chceli na jar zopakovať a zlepšiť. Čo sa týka tvojho trénovania, vieš nám niečo povedať, ako sa pripravoval na tento šampionát? Myslím si, že príprava bola štandardná ako kulturista. Trošku nám spadlo svetlo, ale... Že nejak tam nebolo nejaké strašné, by som to povedal, čári mári. Bol to len tvrdý tréning, tvrdší ako som zvykol doteraz a častejšie a intenzívnejšie som išiel do toho, to je pravda. Tak. A čo sa týka diety? Aj dieta bola trošku tvrdšia ako doteraz. Bolo problém nejako s váhou? S váhou nebolo problém, len to odriekanie bolo trošku problém, lebo som bol fajnový, ale nejako ma to dotlačili k tomu všetci okolo, rodina, tréner a povedz, že tej stravy, že sa musel odriekať, čo tak najviac ti robilo problém? Najviac sa stávalo v práci a časovo mi nevyšlo, že som ostal hladný. Nemal som presne tu a vtedy to bolo veľmi kruté odolať, zjesť hocičo, nepokaziť to. A ešte keď mi povedz, keď si stála tak na tom pódiu, nejaké tvoje tie pocity? Bolo to, je to jasné, že je to určite rozdiel než doma? Pocity, neviem, to sa nedá opísať, ale fakt som bol šťastný. Šťastný, že mám medailu bronzovú a že som tu. Takže si to užíval. Ja som si to užíval a aj si to ešte užívam. Tak to je super, ešte raz gratulácia. Užij si aj tento večer, pretože tento banket patrí hlavne vám, víťazom. A veľa úspechov do budúcna, určite sa ešte uvidíme. No, ďakujem veľmi pekne.